Firma bola založená v roku 1992. Začiatok podnikania je spojený s personálnym leasingom. Postupne vznikla potreba zvyšovať počet zamestnancov. Serióznou prácou, kvalitou výroby a služieb získava firma na trhu dobré postavenie, čo vyžiadalo rozširovať aj predmet činnosti i mimo Slovenska do zahraničia. V súčasnej dobe sa firma zameriava hlavne na výrobu komponentov pre automobilový priemysel, a to na výrobu káblových zväzkov a výrobu autopoťahov. V oblasti káblových zväzkov získava firma bohaté skúsenosti od roku 1995 výrobou v kooperácii s českými podnikmi formou subdodáviek. V poslednom období úspešne realizujeme výrobu autokabelov v kooperácii s anglicko-slovenskou firmou. Disponujeme dostatočným množstvom kvalifikovaných pracovníčok, ktoré sú schopné vykonávať náročné operácie v tejto profesii a riadiacim personálom s dlhoročnými skúsenostiami. Disponujeme výrobnými priestormi o rozlohe 4000 m2 s kompletným vybavením kancelárskych, sociálnych zariadení, vrátane skladových priestorov. O prácu v tomto obore v našej firme je veľký záujem. Firma poskytuje komplexnú starostlivosť o svojich pracovníkov. Súčasne pracovníkom zabezpečuje dopravu do zamestnania. Momentálny stav výrobných pracovníkov sa pohybuje okolo 380. Neustále rastie potenciál nových uchádzačov o túto prácu. Firma okrem toho disponuje novými, zatiaľ nevyužitými priestormi vybavenými na požadovanej úrovni a samostatným pozemkom v priemyselnej oblasti mesta. Firemnou snahou je nájsť výrobný program a využiť voľné priestory a potenciál kvalifikovanej pracovnej sily, ktorý sa tu nachádza. Firma je stabilizovaná. Zamestnáva v súčasnej dobe vyše 1100 pracovníkov. V ekonomickej oblasti firma plní všetky finančné povinnosti včas. Nemá nedoplatky na daniach ani u jednotlivých poisťovní. Záväzky voči dodávateľom sú plnené v lehote. Kvalifikovanosť i praktické skúsenosti získané v jednotlivých oblastiach činnosti sú zárukou úspešného napredovania do budúcnosti.